vojsky a som z prvej B a táto knižka je abeceda, nie je veda a zajačik zabudol, že jak sa volá to písmeno D a on si myslel, že to D sa volá B. A zas medvedík zabudol, že jak sa píše A sa veľmi ľahko píše. A medvedík ešte jeden zabudol, že jak sa volá to M, ale to je I. On si myslel, že to je I, ale je to M a vedel to napísať aj. To vedel napísať a ešte zajačik zabudol, že jak sa píše písmeno E a vedel to písmeno E.